Ahojte ľudia, dneska ideme hrať Forsaken. Prepáčte, že nemám celú obrazovku, ale to moje prvé video takto. A uvidíme, jak sa mi to podarí. A skoro hit, to bol skoro hit, kámo. Dobre? Jap, ja dostal hit, to bol hit. A nechytíš ma, GG. OK. Škoda. Nevadí. Yes! Mám to. Áno, dal som to. Dobre, pozrieme sa, kde sú. Tam je jeden. Musím mu to hodiť dopredu. Nevadí. Máme fent. To nezmení, to nemení nič. To nezmení nič. Aj. Bol by som rád, keby ste mi dali like. No to je jedno. No. Tak, $1. Je to síce bez zvuku, ale to je preto, lebo neviem, jak sa to robí ešte so zvukom. Toto je úplne moje druhé video. Bol by som rád, keby si mi to podporil nejak. Ale to je jedno. To je jedno. Robím to, čo ma baví. A baví ma robiť videa. Keď som však pozeral som youtuberov a pozerám. Je to mňa veľmi super. A chcel som sa stať, bol to môjim snom. Vypadá to, že to je posledný. Ideme takto, dobre, ideme po ňom. Nehaď po mne bombu tvoju. Nope. On ma hitne si. On ma si hitne, ja som to vedel. Nevadí. Pozrieme sa, kde je. A môžeme... tam je. To by som mal hitnúť, keď sa milím. Yes. Dobre, poďme, naháňame. A bam! No super. Ja som krivý. Super. Dali sme to. Ešte dám jednu hru za... Dáme si ešte niekoľko her, aby som vyhral aby som prežil ako Survivor. Tak viete, čo myslím. No a 40 sekúnd začína round. Tak ja by som si počkal na to, takže mám 50,000 money. Áno, 50,000. A mám prakticky takto. Milestone 3 na 1x a Milestone 3 na gestovi. Sú to moji mainovia. Rád ich používam, lebo gest vie blokovať veľmi dobre. Veď, všetko len sa úplne. Táto hra, keby ste si chceli skúsiť, sa volá Forsaken. Tak, keď chcete, skúste si ho zahrať. Dobre, ideme na to, skúsime vyhrať. Uvidíme. Nie je tu medkit? Není. Ok, poďme tam hore. Vidím killera. Dobre. To je RIP. Generátory robí... Je po mne? Jo. Push-chargíme sa. Jop, vypal som sa. Juk? Áno, bež. No keď ma bude targetovať tieto 3 minúty, tak to nebude dobre, tak to nevyhrám. Tak toto nie je dobre. Ukáž. Jopa, to som mal v pláne, to mi nejak nevyšlo, nevadí. Vždycky nemôžeš si nastaviť, no. Chcem bude dlhšie dobíjať. Teraz ide po Shencovi, nie, Shenco Hililka, tak to je v pohode. No, pobuildíme nový. Super, môžeme zachrániť. Hej, nechaj ho. Ty. Bum! Mám ho, super, dobijeme si staminu a bežíme preč. Strieľa ma, počujem to. To bolo tesné, veľmi tesné. Dobre, zastavíme sa. OK. Sme safe. Veľmi safe. Dobre, ja si počkam, zapnem si. OK, on si ide. Bum! A facka, yes! Máme ho, chlapci, Bežíme preč. Hore, OK.
No, to je za pár zvuky, to som hlavný. Sa nájsť. Wow, no tak dobre. A Builderman asi zomre. Náňa ho. Niekoho to náňa. Q-time! To tabu som videl. A po tej quest? Neviem vám povedať, moc vám neviem povedať, fakt. Nevidím to tam, nevidím tam. Stať o tom. To bolo to. A, je to guest. 1, 3, 3, 7. No uvidíme. Môžem chillovať tu. A poďme. Ja by som moc nechodil, ale si dobil time. Super. Ale tureta, áno. Skočíme dole. Dobre. Chcel som to, aby si nedostal pitku a nie nešiel po ostatným rýchlejšie. Ale Builderman to, preto to nevypadlo dobre, fúha. Vlastne som mečom. Našťastie trvalo. Ok. Sorry. Tento šenc ešte, ok, nech ide hore, ale... No, tak oni naháňajú šenca, šenc strelil len tak. A Builderman... Preto ho to nevypadá moc najlepšie. Uvidíme. Wow. To je 6 minút, kamo, videové. Uvidíme. Ďakujem, že ste toto video pozrite. Neviem, som bol plný. No, a ide po nás. Ide sem. No tak ja budem musieť pobrániť zatiaľ, čo má dispenser. Ide hore. Blok! Bum! Mám ho. Ok, zdra. Pijeme si. Run. Dobre, skrytí. Streli sme. Dali sme to. Streli sme. Vie o nás. Come on, bež. Ode po Q-time. Ne, Q-time, bež. Q-time, bež, ja ťa ochránim. Ja budem dávať na neho bloky, jasné? Ja ho bloknem. Yes. Bum! Mám ho, medkit a bežíme. Ok. Yes! Vyhrali sme! No, to bude zatiaľ asi pre toto všetko. Ďakujem za pozeranie.